Máme tu dneska začiatok toho silvestrovského odpalu, už sa smieva, neviem ako to vidno, už počuť aj výbuchy. Máme tu toho dosť, celý rúbsak je plný, takže bude celkom sranda, máme aj nejakú F4, ale to najsilnejšie už bude neskôr vo videu, takže môžeme ísť na to. Si takýmto slabším, ako nie je tam niečo silné, ale ideme si z toho porobiť nejaké slniečka. A potom už pôjdeme na silnejšie, máme tu na spodku tašky, takže poďme na to. Slniečko z Dumbum Nano, to sa pochytá. No, také kratšie, ale tak nevadí, neviem, či tam je zo pár není. Slniečko z Dumbum Micra, joj, to pochytá. Joj, čo odlietá. Čmoudíka, ale to asi celé nenatočím, lebo to je moc dlhé. Tak mi to vôbec chytí. To je proste dymovnica. Taký. Strašne to smrdí, takže tak. Ako pekná farba, ale nejdem to natáčať zbytočné. To ak si nezajíma nikoho. Z explozív jednotiek, slnečko, veľmi dobré petardy. Explozív dvojiek, slnečko, je veľmi dobré petardy. Nie, Exploder 3, slnečko, tam bude flash teraz jak... Yo! Budík čierny. No, trošku moc. Tu teraz odpadávajúci koberček z Dumbum Mini. A kebyže mi ide zapaľovač, tak by sme ho mali. Čo sa nechytáš? Dúfam, že pôjde. Jo, ide. Nehovor. Bože, zlyhali mi. Nevadí. Ja tu trošku prehnal s týmto slniečkom, ale nevadí. Toto idem ďalej, lebo toto bude hádzať. Tu máme double pirátky, toto už pôjde, lebo to má síru. Pochytali sa. No, také. Máme Flying Banger, tak celkom na nič daný v panvici, ale nevadí. Zapaľač nechce ísť. Takže ideme na Flying Banger, tak to na nič v panvici, ale si robíš so mňa, ty koko. Nakoniec tento som zohnal. A ideme na Flying Banger. Hádam to zlietne. Fajné. Slniečko otázne z bomb. Petard. Dobre. Slniečko zo 4 videomakery. Pochytajte sa. No dobre. Slniečko z 3 Bulldogov Angry, 1-gramové. Toto idem ďalej, lebo to bude hádzať. Pekne. 2Gčka, slniečko. Pochytali sa. Toto idem ďalej, lebo... No, tak nejak rýchlo to vyhorelo. Ale to sú šupy. Dumbum single shot, 20 mm, kebyže mi ide zapaľovač. Ideme teda na to, už som to nejak spojaznil. Pekné. Nie je to najsilnejšie, ale pekné. Máme tmu,
nevidno, že nič, čože škoda, je hmla, ale toto sú pochodne z Lidlu, tak kolega mi ju podrží. Ale pekné, pekné. Má také modré svetlo. Pozor, nech ťa nepopáli. A celkom pekné, stojí to neviem koľko, celkom lacné to je. Ale veľmi pekné, páči sa mi to. Tu máme ešte jednu, tak tu si skúsme teraz zapáliť nejako. Takto si ju položím. A máme tu na druhú. Nepál mi trávu. Ja ho iba topím. Aj to nejak praská. Presne ako skončila tá. No dobre, užijeme si ešte toto. To sú také fontánky, no. Domáci crackling bol. Dali sme si tam zo pár. To nefungovalo, tak sme si to vybrali. Teraz na začiatok iba jeden meteorit a potom a zvyšné naraz. Počkať. Ukladané. A to sa pochytí. Do rúbsaku. Dali sme si slniečko zo všetkého, čo je v Abrakadabra sete. A neviem, či to pochytá. Ale celkom fajn. Taká blbosť. Si teraz dajme raketu, mini rockets, ten vrchnák, či ako sa to volá, odpadol. Ale nevadí, dúfam, že mi to do domu nevletí. No, také o ničom, ale nevadí. Hmla je až moc hustá, čo je dosť zlé na Silvestra, ale čo už. Zrimanka, to asi celé nejdem dávať, len začiatok. Celkom dobré sú, nič silné, ale zas nič strašné. Také vystrelí a praskne. No, to nejdem nechávať celé, to si my pozrieme. Rockets od Scream, no Classic Scream. Dúfam, že vyletia. Nevyleteli. Ty sa prosím ťa skry. Je čím ďalej tým horšia. V realite nevidíme už nad 5 metrov. Máme tu Dum Bum Crackling Green a Dum Bum Crackling červený. Potom si dáme viac naraz. Dosť dobre. Vyletela, dáme si ešte zo pár, ako všetky si ich nejdeme páliť, ale no, nevadí. Takže tak, ideme si to my sami odpaliť. 2 rotačky a kalašníkov žabák. Takže tak. Teraz je to nebezpečné Scream Waspy, ale toto je doslova nebezpečné, lebo už teraz to letelo. Opa, do domu skoro. Máme tu dostatočne nebezpečné niečo. Kobra, osel. Nevadí. Celkom fajn. Slniečko z Tasmánie. Joj, panenky, chytaj. Dúfam, že mi to do rúbsaku nepadne. Tak. Teraz tu máme 2 žabáky, netreba, prosím ťa. Stačí tunek, oni sa to chytí od seba. Joj, panenky, skakava. Sprostý zapaľovač. Dneska už asi 10, ktorý mi nechce ísť. Po na druhú stranu. Tak. Tu robí oheň. Domom 30. Kráter celkom fajn. Dum Bum 50.
Teraz sa to krásna petardička. Joj. Blížime k tomu času, kde sa bude, už je skoro 12 hodín, no. Tak, a zostáva to ešte toho riadne. Takže tak. To chystá. Máme tu taký dlhý rad single shotov, triple shotov a tu ešte máme rakety a v aute máme ešte toho riadne veľa. Takže ideme si to ponadstavať a ideme na to. Teraz táto raketka. Sa nepreč, že mi tá páterka preblikáva. Zaostri sa. Také slabé, toto ani natáčať neidem. Chodíš po rednový zapáľač, prosím ťa. Timo. Ďakujem. Jaj. Joj, ten triple shot som si neodokryl. Nevadí. Nádherné. Hodine na mávy práce. Dosť silné. Idem na ohňostroj. Prsty mi idú zamrznúť. Explosive fungo alebo houbičky. Ja som to nenatáčal. Pekne. Ešte dohorieva. Dobre, už som sa bál. Kung fu morče. Joj. Nech zhasne. Obrovské. Pekné. Ideme ďalej. Teraz mi ho ešte netreba. Len ho hrej. Dobre, toto je ona. Potom mi nachystaj happy roketky, prosím.
Dobre, že mi neprechladnú ruky. Nachystaj mi tú Happy Rocketku. Zatiaľ si dáme rýchlo Scream. Nejakú. No tam je. Happy Rocketka. Nakladaj. Nechaj tak. Zober ďalšiu. Poď. Kde si dal ten druhý zapaľovač? Mám hrej ho. Poďme na kompakt. Neviem, či toto je prvá, či posledná, ale mi to je jedno. Nádherný. Asi najkrajší, ktorý som kedy mal. Pekné. Pekné. Toto bola raketa teraz, ale nevadí. Nemá mi kto dodržať, tak idem to ja držať. Toto nerobte. Celkom dobre. Už dohor. Dobre, ďaká Bohu. Paľuj. Jedna sa nám rozbila, dávaj pozor, lebo sú za tebou. Tieto sú obrovské 80 mm rakety. Či 50, neviem koľko, ale veľa. Wow. Ďalšia. Kebyže išiel zapáľovač, tak by išla ďalšia. V realite je to obrovské. 33 € rakety za 4, ale je to, oplatí sa to podľa mňa. Táto je nejaká vykrivená, neviem, ako oni sú americké rakety, tak možno sa to na ceste do Slovenska pokazilo, ale neviem. Zapaľuj, nejdem ti. Wow. Wow. 1000-ranový koberec, kolega vzadu odpaľuje rakety. Musím toto nejak natočiť. Lebo mne zapaľovač nechce ísť. Poď sem rýchlo! Zapáliť mi toto. Dobre, už ide, už ide. Wow. Wow.